lesníckej školy z Banskej Štiavnici. Je to stredná odborná škola lesnícka a dneska sme na predstavení Čo šepká les. My sme tu na stanovišti sokoliarov a máme tu so sebou dravce, ktoré ukazujeme ľuďom. Máme tu orla skalného, je to náš druhý najväčší orol žijúci na Slovensku, hniezdi vo Vysokých Tatrách, v Nízkych Tatrách na Poľane. Rozpätie krídel má 2 až 2,5 metra. Má veľmi silný stisk, vďaka pazurom, ktorými dokáže vyvinúť tlak až 270 kg na centimetr štvorcový. Jeho korisťou sú srnky, kamzíky, líšky a zajace. Môžete ho nájsť ako buď loví spôsobom krúživým, že si vykrúži na oblohu a strmhal sa spustí po koristi, alebo druhým spôsobom tzv. Čakaním, že za vhodných príležitostí sa spustí buď zo skaly alebo zo stromu na korisť, ktorú potom strhne z útesu. Ako ďalšieho tu máme krkavec čierny. Je to náš najväčší spelavec. Môžete ho nájsť ako krúži nad poliami, lúkami alebo lesom, kde je nejaké uhynuté zviera, tak tam sa bude najčastejšie vyskytovať krkavec. Rozum môže mať vyvinutý až ako 6-ročné dieťa. Vie sa naučiť rozprávať niekoľko slov, ktoré potom dáva do vied a tie vety dávajú zmysel. Vie dokonca rozoznať aj farby. Ako ďalšieho tu máme myšiaka kráľovského. Tento je pôvodom z Ameriky. Jeho príbuzným u nás na Slovensku je myšiak lesný, ktorého môžete nájsť sedávať popri cestách alebo ako krúži nad poliami, lúkami alebo lesom. Jeho potravou sú myši, hrabošie, potkany alebo malé králiky a pernatá zver. Ďalej tu máme sokol rároch. Tento sokol je veľmi obľúbený u sokoliarov, pretože dokáže uloviť korisť tak ako vo vzduchu, tak aj na zemi. Je veľmi dobrý lovec. Dokáže vyvinúť rýchlosť pri strmhavom lete až 270 km za hodinu. Vďaka tomu má v nosných dierkach také guličky, vďaka ktorým rozráža vzduch pri strmhlavom lete. Sokol rároch, keď je mladý, tak má nohy a ozobie okolo zobáku modré a čím je starší, tým to má viacej do žltej farby. Sokoly sú významné tým, že ako jediné dravce majú tzv. Sokolí zúbok, ktorý im slúži na rýchlejšie usmrtenie koristi. Ako ďalšieho tu máme jastrab herisov. Tento jastrab je pôvodom z Mexika a ako jediný dravec hniezdi na kaktusoch a ako jediný dravec loví v skupinách, čo znamená, že napríklad dvaja tú korisť naháňajú a ďalší dvaja ju chytajú. Ich korisťou sú hady, plazy a obojživelníky. A jeho najväčším predátorom je púštny pes dingo. Tak ako ďalšieho tu máme plamienku driemavu. Plamienka driemava je považovaná za najkrajšiu sovu žijúcu vo svete. Má až 36 farebných variácií. Sovy sú najaktívnejšie v noci alebo nad ránom. Ich potravou sú myši, hrabošie a potkany. Svoju hlavu dokážu otočiť až o 270 stupňov, čo znamená, že keď sa pozrie doľava, tak vidí asi svoje pravé plece. Majú veľmi dobrý sluch, pretože ušné dierky majú postavené asymetricky, čo znamená jednu vyššie a druhú nižšie. Vďaka tomu veľmi dobre počujú. Majú aj veľmi dobrý zrak. Sovy sú najtikšie letce, pretože majú veľmi jemné pierka, vďaka ktorým ich není vôbec počuť pri lietaní. Ako ďalšieho tu máme sokol myšiar. Tento sokol je veľmi známy. Môžete ho nájsť ako krúži tiež nad poliami, lúkami alebo lesom. A je veľmi známy aj tým, že dokáže svojím tzv. Kmitavým letom stáť vo vzduchu na jednom mieste a pozorovať svoju korisť, ktorá sa pohybuje buď po poli alebo lúke. Jeho korisťou sú myši, potkany a hraboše. Takže keďže sú krkavce veľmi inteligentné, dokážu rozoznávať aj farby a aj slová, tak my sme to spojili do takého cvičenia, kde vlastne ja poviem farbu kartičky a on ju nájde. Dávid, žltá.